Ahojte všetci, vítame vás pri dnešnom vlogu. Dneska je... Počkajte, 20... Ty vyzeráš, že chlapec. O 3 dní mám veľmi sviatok, veľmi sa teším. Ale to nikam nedem, hej? Intro do vlogu. Dneska je posledný deň. A to chceme ešte ostať 2 týždne. Je 7:35. Ideme na ping-pong. Včera spustil snežné dielo. Asi takto to teraz vyzerá, hej? Tá hrba toho. Takže asi tak, ja idem hrať ping-pong. Ráno o 7:30. Takže, takže pobalený, nabalený, pripravený. Ešte ideme na spach do 12:00. Bránky sú pripravené. Idem s týmto. Takže akurát natáčame. Máme posledné 2 hoďky. Takže tak. Náš Roman zlomil lavičku. Roman, čo nám chceš na to povedať? Že to je staré drevo. Akorát sme doližovali. Mali sme preteky, to tento je prvý. Sedíme na brbuse. Ideme na obed a ideme domov. To sme ukončili lyžiarsku časť lyžiarského. Ideme si po batožinu a koniec. Ideme na obed a papa. Plačeme, že odchádzame. Všetci teraz poplačeme, že odchádzame. Áno. Plačeme. Máme paradajkovú. Tak, posledné jedlo pred smrťou toto. Asi tak. Dovidenia. Ajaj. Ja tú zábavu nezabudnem. Spomienky navždy. Asi tak by som to nazval. Bude mi to chýbať. Že máme všetky končatiny. No a teraz, ako za celý lyžiarsky nás by som chcel poďakovať našemu učiteľovi a našej zdravotníčke, že mali s nami nervy, čiže 3, 2, 1, ďakujeme! Takže osobne by som sa chcel poďakovať Nini Gajdošovej, Eme Farbiakovej a Romanovi Trojanovičovi za úžasné kameramanstvo, ďakujem. Tak by som sa chcel poďakovať Samuelovi Baricovi za kubánske pomaranče, nie, neriešte to. A ešte samotnému pánovi učiteľovi,
ktorý mal to strpenie a tie nervy to, že som proste povedal, že takto proste bude natáčať a takto proste bude. Pani zdravotníčka za to, že hneď v druhý deň ma zachraňovala čiernym uhlím, aby mi nebolo zle. A ešte menami nie, ale všetkým osobne, ktorí mi pomáhali, ktorí mi nejako spríjemnili celý lyžiarsky. Napríklad Igora Zima. Fakt díky Igi. Si v každom vlogu za to. Takže tak. Ďakujem a ako som hovoril, spomienky ostanú navždy a tešte sa na hlavné video, ešte bude jedno video, ale to vyjde trošku neskôr. Takže tak, týmto ukončujem toto video a čaute no. Ja som si tak užil takú srandu pri strihaní. Bude mi to tak chýbať. Jaj. Сука, блядь! Иди нахуй! Иди нахуй! Иди нахуй! Trzeba nie chodź mi do moich rzeczy, Burgera.